Hare Krishna. Hare Krishna. So we continue our discussion on how Krishna killed different demons. Takže budeme pokračovať v našej diskusii, ako Krishna zabil rôznych démonov. And we included also different Krishna's pastimes. A tiež sme do toho zahrnuli aj nejaké ďalšie Krishnové zábavy. And in our previous class we discussed how Krishna rescued or delivered these two Yamala Arjuna trees. A takže v predchádzajúcej lekcii sme hovorili o tom, ako Krishna oslobodil tie dva Yamala Arjunové stromy. And we said that this desire for wealth and wealth itself is one of the most degraded forces in this world. A hovorili sme o tom, že tá túžba po bohatstve je jedna z najväčších degradujúcich vecí v tomto svete. And it is also because Kali has entered the wealth. A je to aj preto, pretože Kali on vstúpil do toho bohatstva. Yes, we should understand in the beginning of Kali Yuga, Kali wanted to destroy dharma. A mali by sme vedieť, že na začiatku Kali Yugy Kali vstúpil wanted to destroy dharma. Dharmu. And he was arrested by Maharaj Parikshit. A on bol zajatý Maharajom Parikshitom. And he wanted to kill him because he pretended to be a king, but he acted like a cruel Shudra. Že on ho chcel zabiť, pretože predstieral, že je kráľ, ale jednal ako krutý Shudra. But Kali was very intelligent. Ale Kali on bol veľmi inteligentný. He immediately understood that Maharaj Parikshit wants to kill him. A on porozumel tomu, že Maharaj Parikshit ho chcel zabiť. And he knew that he has no chance to fight against Maharaj Parikshit. A vedel, že nemá šancu bojovať s Maharajom Parikshitom. Yes, who was extremely powerful king. Ktorý bol veľmi mocným kráľom. And so he surrendered to Maharaj Parikshit. Takže on sa odovzdal Maharajovi Parikshitovi. And Maharaj Parikshit couldn't kill him in his surrendered position. A Maharaj Parikshit nemohol ho zabiť v tom jeho postoji, že keď sa odovzdal. Because if he would kill him, that itself would be adharma. Pretože ak by ho zabil, tak to samotné by bola adharma. So Kali would enter him. Takže Kali by napadol jeho. Yes, because he would act against dharma. Pretože on by jednal proti dharme. So he gave him different places to reside. Takže on mu dal rôzne miesta, na ktorých on môže zotrvať. And one of them, first he gave 4 places to reside. Takže najprv mu dal 4 miesta, na ktorých môže prebývať. Dyutam panam striya suna. Dyutam is to engage in gambling. Takže dyutam je ako zamestnať sa na miestach, kde je hazard. Panam is drinking alcohol, especially wine and other intoxicants. Je pitie alkoholu, špeciálne vína a rôznych iných intoxikantov. And here in Slovakia and Czech Republic, beer is more popular, isn't it? Yeah. A v Česku a Slovensku je pivo viacej populárne. So here he enters more in beer. Hare Krishna. In Slovenia both is equally popular, beer and wine. V Slovensku obidve sú populárne.
and also this more grave alcoholic beverages. Everything which is alcoholic is popular. Že aj také silnejšie alkoholické nápoje, všetky alkoholické nápoje sú populárne. Yes. And striya is very interesting. A striya je veľmi zaujímavé. Striya means in Sanskrit women. Že v sanskrite to znamená ženy. And Prabhupada translated this as illicit sex. A Prabhupada to preložil ako nezákonný sex. Yes, so but Vishwanath Chakravarti Thakur translated little bit differently. Ale Vishwanath Chakravarti Thakur on to trošičku ináč ako vysvetlil. He translated as unmarried women. Že ako nevydané ženy. So that unmarried women are the places of Kali. Že nevydaté ženy sú miestom Kaliho. Yes, and it's connected with Prabhupada's translation because where there are unmarried women, there is illicit sex. A je to spojené s Prabhupádovým významom, pretože tam, kde sú nevydané ženy, tak to znamená nezákonnú sexualita. Yes. Hare Krishna. And then and of course eating of animals to be cruel against other living entities. Samozrejme ešte to jedenie zviera, že bytie kruty na tieto živé bytosti. And because Kali couldn't stay anywhere in the kingdom of Maharaj Parikshit, because nowhere one could find these things. A pretože Kali nemohol nikde zostať v tom kráľovstve Maharaja Parikshita, pretože nikde nebolo možné nájsť takéto miesta. He asked him for some other place to reside. A takže on ho poprosil, aby ešte nejaké ďalšie miesto mu pomohol nájsť, kde by ho mohol prebývať. And then he gave him gold or wealth to reside. A takže on mu dal potom zlato alebo bohatstvo. Because where there will be wealth, there will be all kind of sinful activities. Pretože tam, kde bude bohatstvo, tam bude všetky druhy hriešnych činností. And not just sinful activities, also there will be also quarrel present. Nie len hriešne činnosti, ale bude tam aj hádky. Yes, because when there is money, there is quarrel. Takže tam, kde sú peniaze, tam sú hádky. Hare Krishna. So yes, but we will continue. We'll not go again to this story of this Nalakovara and Manigriva, because we don't have time. Otherwise, we could discuss this for months. Takže my nepôjdeme ďalej hlbšie do toho príbehu, pretože nemáme toľko času, aby sme diskutovali ešte mesiac to. So we'll continue our discussion. Takže budeme pokračovať v našej téme. And the next demon that entered Vrindavan was Vatsasura. Takže ďalší démon, ktorý vstúpil do Vrindavanu, bol Vatsasura. Vatsa means a calf. Vatsa znamená teliatko. Yes, it's interesting. Krishna, these demons came by the order of Kamsa. A takže je zaujímavé, že títo démoni prichádzali na pokyn Kamsu. And Kamsa was maternal uncle of Krishna. A Kamsa, on bol strýkov z matkinej strany. Yes. And we can take that he sent Krishna as an uncle from the town. He sent Krishna different toys to his nephew in the village. že môžeme to zoberať, že Krishna mi poslal jeho strýko
do dediny ako rôzne hračky. Yes, yes. The uncle from the town, he sent different toys to his nephew in the village. Že strýko z mesta poslal rôzne hračky svojmu zateľovi, hračky do dediny. In the village, he lived in the village. Yes. So, and Krishna was naughty boy. A Krishna bol taký nezbedník. As we can see, he was stealing butter. Ako sme mohli vidieť, že on kradol maslo. So he broke every toy his uncle sent from the town. on zlomil všetky hračky, ktoré mu ten strýko poslal. Hare Krishna. So this Vatsasura, a calf demon, is very significant. Takže tento Vatsasura, tento démon v podobe teliatka je veľmi dôležitý. Vatsa is not just the word for calf. Of course, primarily means a calf. Takže to Vatsa neznamená len to teliatko, ale má to aj iné významy, ale ten hlavný názov je prekladaný. But it also means loving child. Ale tiež to znamená také milujúce dieťa. Therefore, it is we call Vatsalya rasa. Preto hovoríme Vatsalya rasa. Because cow's love for the calf is very strong. Pretože tá láska od kravy k teliatku je veľmi silná. And therefore, this mother's and father's love for a child, which is very strong, is called Vatsalya rasa. A preto tá náklonnosť alebo láska toho rodiča, či už otca alebo matky k tomu dieťaťu, tak sa to nazýva Vatsalya rasa. And when parents are very affectionate towards their child, they called him Vatsa. A keď tie deti sú veľmi ako také, rodičia sú tak naklonení veľmi k tým deťom, tak ich nazývajú Vatsa. Vatsa, which means of course a calf, but it's very affectionate, very lovingly calling a child. Takže to znamená síce akože ako teliatko, ale v tom význame to je akože taká veľká náklonnosť ako k tomu dieťaťu. Yes, and Vatsasura is one who brings this childish mentality in Krishna consciousness. A Vatsasura to znamená ten, ktorý prináša takú detskú mentalitu do vedomia Krishna. And what this childish mentality means? A čo to znamená tá detská mentalita? Of course, child wants to play all the time. Samozrejme, dieťa sa chce hrať neustále. And wants to enjoy in different activities, different pastimes. A on si chce užívať rôzne činnosti, rôzne zábavy. Yes, this is prime focus of a child, to have a good time. To je hlavný zámer toho dieťaťa, mať dobrý čas. Of course, we shouldn't stifle this nature of a child. Samozrejme, že by sme nemali ako zničiť alebo zastaviť tú povahu toho dieťaťa. But if as an adult we still have this mentality, it's big obstacle on the path of devotional service. Ale pokiaľ ako dospelý človek stále má túto mentalitu, tak je to prekážka na ceste duchovnom živote. And it's not just playfulness, but also mischievous nature. Ale nie je to, že sa človek hrá, ale má aj takú, že robí nezbednosti. Yes, does different nonsense. Robí rôzne nezmysly. Yes. And the problem is, because in modern world,
people are not educated to grow up properly. A pretože v tom modernom svete je problém, lebo tí ľudia nie sú vzdelávaní, aby dospeli. They always remain childish in their life. Takže oni zostávajú takí detskí pri svojej mentalite. Yes. They usually live with their parents Oni žijú very long time. príliš dlho. They don't take serious responsibility in life. Neberú vážne zodpovednosti v živote. And if they take great responsibility, they don't keep their vows. A ak zoberú nejaké zodpovednosti, tak nedržia svoje sľuby. Yes, for example, there are so many divorces. Napríklad je toľko veľa rozvodov. Yes, because this is childish mentality. Pretože to je detská mentalita. Yeah, one cannot keep their vow anymore. Že osoba nemôže držať svoj sľub dlhšie. And cannot take responsibility in life anymore. A nevie zobrať zodpovednosť v tom svojom živote. Yes, because it's inconvenient. Pretože to není pohodlné. Yeah. Every responsibility is inconvenient. Každá zodpovednosť nie je pohodlná. And the problem of modern world is that modern society supports this childish mentality. Not that it would try to destroy this childish mentality, but supports this childish mentality. A problém modernej spoločnosti je to, že ona podporuje túto detskú mentalitu namiesto toho, aby ju vlastne ako zničila alebo or to remove, to teach people how to grow up. Aby ju odstránila a aby učila ľudí, ako majú vlastne ako dospieť. Yes. So this can be a great problem in our life. Takže to môže byť veľký problém v našom živote. If we are not responsible, really responsible. Ak nie sme skutočne zodpovední, naozaj zodpovední. And if we don't take seriously our vows in life. Ak nezoberieme vážne naše sľuby v našom živote. For the child is characteristic that he doesn't take responsibility. Pre dieťa to je charakteristické, že ono nebere zodpovednosť. And he doesn't take life seriously. A on nebere ten život vážne. And he is convinced that his parents will protect him. A ono je presvedčené, moji rodičia ma ochránia. Yes. So even if I do nonsense, I'll be protected. Že aj keď budem robiť nezmysly, tak oni ma ochránia. Maybe they don't analytically think like this, but subconsciously they act like this. Že možno, že tak nerozmýšľajú ako analyticky, ale podvedome tak jednajú. Yes. And therefore they don't take seriously any commitment in their life. Tak preto oni neberú vážne žiadny záväzok vo svojom živote. Yes. They may take vows in front of spiritual master. Môžu zobrať sľub pred duchovným učiteľom. But they don't keep them. Ale nedržia. Yes. They take vows in front of the deities when they marry. Zoberú sľub pred božstvami, keď sa ženia. But they divorce. Ale potom sa rozvedú. So such irresponsibility in spiritual life is detrimental. Takže takáto nezodpovednosť v duchovnom živote je degradujúca. Yes, we should be grown up personalities. Takže mali by sme vyrásť ako osobnosti. And not just that we are grown up personalities ourselves. A vyrastieme ako osoby, ako sami.
But we are also responsible for other people. Ale my sme zodpovední tiež aj za druhých ľudí. We are responsible for our children, especially. Sme zodpovední za naše deti špeciálne. Yes, because if we don't give them protection and learn and teach them to be responsible people, we destroy their life. A pokiaľ my ich nebudeme učiť, aby boli zodpovední ľudia, tak im zničíme život. Yes, because there will be another case of childish mentality for the whole life. Takže potom to bude ďalší prípad detskej mentality na celý život. Yes, and especially for men, it is extremely important to be very strong personality. A špeciálne pre mužov je veľmi dôležité, aby boli silné osobnosti. Because if man is degraded, and if he doesn't keep vows, he's degraded. Takže pokiaľ muž je degradovaný a ak on nedodržuje sľuby, to znamená, že je degradovaný. It is described in Shastra that if man is degraded, women become hard-hearted. Takže ak muž je degradovaný, tak potom ženám zatvrdne srdce. Yes, and we can see that many women are extremely hard-hearted. A môžeme vidieť, že veľa žien je majú také tvrdé srdcia. In modern world. V modernom svete. There is no grace in many of the women anymore. Není tam grace? Yeah, Milina. Do you have this word? Like láskavosť. Že nemajú láskavosť vo svojom srdci. Yes, and this is because of man, not because the women are by nature like this. Ale to je kvôli mužom, není to, že to je povaha ženy. Yeah, so we have extreme responsibility in life. Máme extrémnu zodpovednosť v našich životoch. But we should know that this responsibility and to be very determined to keep our vows and our responsibilities, they are not meant just for their own sake. Takže mali by sme vidieť, že držať sľuby a byť odpovedný, že to nie je určené len preto, aby pre ten svoj vlastný účel, aby sa to len narobilo. But we should be a man of principles or woman of principles for Krishna's pleasure. Takže mali by sme byť muž princípov alebo žena princípov pre Krishnovo potešenie. Yes, because if Krishna is not satisfied, and he's definitely not satisfied if we are not responsible. Takže pokiaľ Krishna nie je spokojný, a on určite nie je spokojný, pokiaľ my nie sme zodpovední, then our life is ruined. Že náš život je potom ako zničený. Yes, then we can never connect with Krishna because it's an offense. Že my sa nevieme potom spojiť s Krishnom, a to je priestupok. Yes, because if we offend someone or we are offended by someone all the time, takže pokiaľ my urobíme nejaký priestupok voči niekomu alebo sme niekým urážaní, we don't want to associate with such a person, are we? My sa nechceme potom združovať s takou osobou. No, because such person is always offending me. So why should I try to connect with such a person? Taký človek, keď sa ma snaží urážať, tak prečo ja by som chcel byť ako or a person promises me something and he doesn't follow to his promise. Then niekto sľúbi niečo a potom nenasleduje svoj sľub, tak what to do with such a person? Čo mám robiť s takou osobou?
we will not mix with such people. Že my sa nebudeme potom radi združovať s takou osobou. Yes, because we know we will be cheated all the time. Budeme podvedení znova a znova. Yes. So it would be a sign of our craziness if we would associate with such a person. To bude znak našej bláznovosti, že keď sa budeme združovať s takou osobou. Or if we associate, it's extremely superficial. Alebo ak sa združujeme, tak je to len také povrchné. Yes, Haribol association. Haribol association, združovanie. Yes, extremely superficial. Také povrchné. Yes, no heart-to-heart connection. Nie spojenie od srdca k srdcu. Yes. So we should be careful first to be trustworthy ourselves. Takže musíme byť opatrní, aby my sme boli dôveryhodní. And to teach our dependents, that means for a man means his wife and his children. A učiť svojich, tých, ktorí sú na nás závislí, pre muža to znamená svoju ženu a svoje deti. And for women means their children. A pre ženu to znamená jej deti. To be very strong personalities and faithful to their vows. Že byť veľmi silná osoba a byť verná svojim sľubom. Yes, this is extremely important to understand. If we'll carry this Vatsasura mentality, we'll definitely be killed by Krishna. Our spiritual life will be just dead. Takže pokiaľ my budeme držať si túto mentalitu Vatsasuru, tak budeme zabití Krishnom, alebo náš duchovný život bude zničený. Yes. And they have this, and children have also, of course, strong desire for sense gratification. A samozrejme, deti majú veľkú túžbu po zmyselnom použitku. So we shouldn't be slaves of our senses. Že nemali by sme byť takými otrokmi našich zmyslov. Yes, but we also should know that we are not the movement of dogmas. Ale tiež by sme mali chápať, že nie sme hnutie nejakých dogiem. Yes. As this morning was explained. Ako dneska ráno to bolo vysvetlené. We should know why we follow certain vows, certain principles in life, and why not others. My by sme mali vedieť, prečo nasledujeme určité princípy a sľuby a prečo niečo iné nie. Yes, so it is not that we may not do something, or it's prohibited for us. A mali by sme vedieť, že je niečo, že čo my nesmieme robiť, alebo je nám zakázané. Yes. We should know the principle, why is something not beneficial for me. A my musíme chápať ten princíp, prečo niečo nie je pre mňa priaznivé. And then we should have the mentality that I don't want this. A potom by sme mali mať tú mentalitu, ja toto nechcem. Yes. If we are not junkies, pokiaľ nie sme junkies. Yeah, and then junkies like yes, those who take drugs. Tí, ktorí berú ako drogy. Yes, if we are not junkies, this idea that we should take heroin doesn't cross our mind. Že ako nie sme ako tí narkomani, že zoberieme heroín a že nám to vlastne ako uľaví ako v tej hlave, alebo so if one comes and he says,
look, here's his best quality heroin, take it. Ako keď nám niekto príde a povie nám, že pozri, tu je taká najlepšia kvalita heroínu, zober si to. And what would you say? Takže čo vy poviete? No, it's forbidden for me. Nie, to ja to mám zakázané. No. I don't want this, please go away. Nie, ja toto nechcem, choď preč. Yes. So it's the same with other types of sense enjoyments. A tak toto je s rôznymi inými druhmi zmyslového požitku. They're just detrimental for me. Why should I engage in them? Oni sú iba degradujúce pre mňa, tak prečo by som sa v nich mal zamestnávať? Yes, I would be crazy. Ja by som bol blázon. Okay, this is Vatsasura. So we should know what are the principles and that we should be a man of principle. Takže mali by sme vedieť, čo sú tie princípy a mali by sme byť mužmi princípov. And that we should teach our dependents to live according to principles. Takže mali by sme učiť tých našich, ktorí nás závisia týmto princípom. That means that especially for the boys, father should be extremely strong and strict. Takže špeciálne pre tých chlapcov ten otec musí byť veľmi silný a veľmi striktný. And mother should be strict to her daughters. A matka, ona musí byť striktná ku svojim dcerám. Yes, otherwise the children will be spoiled. Ináč tie deti budú zničené. And if they're spoiled, that means they're not responsible people. A keď oni sú takto zničené, tak to sú nezodpovední ľudia. They're just self-centered. Huh? Oni sa zaujímajú iba o seba. Yes. Okay, let's go further. Or maybe anyone has a question on this topic. Možno máte niekto nejakú otázku na túto tému? Yes. Yes, please. I have. So, by this childish mentality, you say that the child want to enjoy and play always, but like grown-up people, they take some responsibilities, but still this mentality of enjoyers is still there, and there is like a very thin like border where it is too much of enjoyment, because living beings, we enjoy, everything, but there is this thin line where we over enjoy these things, and when the enjoyment is still like for the higher purposes. So how to see it, because we can excuse ourselves anything that it's okay, and this is like for Krishna consciousness. Yes. Because our philosophy is so broad, that you can even find in the scriptures so many things, and you support your attachments, material attachments. And so you can say something about this. Že ja som akože hovoril, že Prabhu hovoril o tej detskej mentalite a že máme možnosť si užívať, ako to dieťa, že si užíva, takže aj ako dospelí vlastne my aj bereme nejaké zodpovednosti, ale máme tú tendenciu si užívať, a že kde je tá hranica toho, že kedy vlastne my, kedy ten požitok už presahuje tú hranicu, lebo my si môžeme ospravedlniť v podstate skoro všetko, že vo vedomí Krišnu je tak, tá filozofia je tak široká, že my si môžeme ospravedlniť akýkoľvek druh pôžitku, že to je v poriadku. Yes, this is important question, because usually conditioned soul wants to
enjoy and blind itself that everything is okay. Takže to je veľmi dôležitá otázka, pretože tá podmienená duša, ona si chce užívať a je zaslepená tak sama sebe a pre ten požitok. It is our nature to enjoy. Že ono to je taká naša povaha, že si chceme užívať. Ananda mayobhyasat. We want to be happy, to perfectly enjoy all the time. Takže my chceme byť šťastní a užívať si neustále. But as long as we don't develop higher taste, we'll crave for these tastes that we were used to from time immemorial. Že ale pokiaľ my nevyvinieme vyššiu chuť, tak my budeme vlastne stále hľadať tie chute, ktoré sme kultivovali po mnoho životov. Yes. From time immemorial. Od nepamäti. So, when one comes to the spiritual path, takže keď niekto príde na tú duchovnú cestu, he has to understand that my life is meant for Krishna's pleasure. Že by mal porozumieť tomu, že môj život je určený pre potešenie Krishnu. It's meant for Krishna's enjoyment. Že je určený pre Krishnov pôžitok. It's not meant for my enjoyment. A nie je to určené pre môj pôžitok. And only if we should know the art. A mali by sme vedieť to umenie. Because the true enjoyment comes from making those who we love happy. A že skutočný pôžitok je v tom, že urobíme šťastnými tých, ktorých milujeme. And if we put ourselves in the center, then we can enjoy senses for a while. Že a keď my položíme sami seba do toho centra, tak my si môžeme užívať tie zmysly nejakú dobu. But usually these enjoyments become more and more stale. Ale vo všeobecnosti potom tie druhy pôžitku, oni sa začnú byť také suché. Yes, we don't enjoy anymore. Už si ich nebudeme schopní viacej užívať. The mind still wants to taste the juice from such enjoyments. Takže tá myseľ, ona chce stále tú šťavu z toho pôžitku. Therefore, Maharaj Prahlad says that that we want to chew the chewed, to chew what has already been chewed. Takže preto Maharaj Pariksit? No, Prahlad. Prahlad Maharaj hovoril, že chceme žúvať, čo už bolo prežúvané. Yes. And we try to extract some juice. A my chceme vyťažiť z toho nejakú šťavu. But actually there is no juice. Ale už tam nie je žiadna šťava. And I will give you an example. A teraz vám dám taký príklad. For example, if someone would offer you that you can lie on most beautiful beach in the hammock, that you know what is hammock? This net connected to two trees. That you can lie in the hammock, and everyone will serve you from all sides, give you the best food, the best juice, and the water of the ocean would be very mild. It goes shh, shh.
and ripe banana will fall in your mouth. že predstavme si tú situáciu, že niekto by nám ponúkol, že môžeme byť na tej najkrajšej pláži, zavesení v tej sieti a zo všetkých strán máme služobníkov, ktorí nám dávajú tie najlepšie jedlá, najlepšie nápoje a to more tam vlastne je také jemné, robí taký ako zvuk príjemný a banány nám padajú priamo do úst. And we would say, perfect. A si povieme, tak to je dokonalé. Yes, I really enjoy this. Takže ja si to naozaj ako užívam. But just put this scene in the context of time. A iba si dajme tú scénu do nejakej časovej osy. Yes, and if someone would say, you would lie like this 3 days in the beach. A že povedzme, že ty budeš takto 3 dní tam ležať ako na tej pláži. And we would say, yes, very good, 3 days. A my to povie, áno, veľmi dobre, 3 dní. Yeah. And 7 days. A 7 dní. We still be enthusiastic. Yes, it's good, it's good. Budeme entuziastickí, áno. 1 month. A 1 mesiac. It's not so attractive anymore, is it? Už to nie je až také príťažlivé. You should lie 1 year. A budeš tam ležať 1 rok. All the time the sea is nicely have this nice voice. The ripe bananas are falling in our mouth. They serve us from all sides. Takže stále tam je ten pekný zvuk toho mora a tie čerstvé banány nám, zrelé banány nám padajú do úst a všetci nám všetko slúži okolo. 1 year. 1 rok. It's not pleasure anymore. Už to není požitok. 10 years like this, every day, lying on this beach. It's torture. Už to začne byť ako týranie. Isn't it? It's torture. Je to týranie. But if it is torture after 10 years, Jak je to týranie po 10 rokoch. And it's torture even after 1 month. Už to je po prvom mesiaci už to je týranie. That it means it's torture even in the beginning. Znamená, že je to už to týranie aj na začiatku. Because nothing changed. Pretože nič sa nezmenilo. But the mind is the thing that judges this is pleasure and this is not. Ale pretože tá myseľ na to tak hodnotí, toto je pôžitok a toto nie. And because it's something new for the mind thinks, yes, I will enjoy in this very much. A pretože je to niečo nové pre myseľ, tak tá myseľ si myslí, tak toto je niečo pre mňa, tak to si budem užívať. Yes, I will enjoy. Yes. And then the mind is convinced that he will enjoy. A tá myseľ je presvedčená, že si to bude užívať. And then he interprets these feelings and these sensations as enjoyment for a certain time. Takže ona potom má tie pocity, ktoré z toho prichádzajú a emócie, tak ona to prezentuje ako požitok. But after a while, mind realizes it's no pleasure in this. Ale po nejakom čase tá myseľ to zrealizuje, v tom není žiadny požitok. Yes, and starts to interpret the same feelings, the same sensations as suffering. A začne interpretovať tie isté pocity, tie isté skúsenosti, že je to ako utrpenie.
Yes. So nothing changed, but our perception changed. Nič sa nezmenilo, ale čo sa zmenilo, je naše vnímanie tej veci. So the answer is like this: if we want to enjoy our senses, it's just our conditioned nature, and it's not beneficial for our Krishna consciousness. Takže odpoveď je, že pokiaľ my si chceme užívať naše zmysly, tak to není pre nás priaznivé a priaznivé pre pokrok vo vedomí Krishny. But if we can use this different things for service of Krishna and his devotees, then they will bring us pleasure, not because of the sensations, not because of our experiences of these sense objects, but because we please the Lord and the devotees. Ale pokiaľ my to používame vlastne ako v službe Krišnovi alebo v službe oddaných, tak my z toho tam môžeme zažívať nejakú radosť, ale nie z toho akože zmyslového vnímania, ale z toho, že to robíme vlastne pre ich potešenie. Yes, they understand the difference. Že či rozumiete tomu rozdielu? This is the question for you. Yeah. You understand the difference. Yes, it's important, because if I think I will enjoy in this, že ale ak ja uvažujem, že ja si toto budem užívať, then it's material and it's just sense enjoyment, which is detrimental for our spiritual growth. Je to iba materiálne a je to degradujúce pre náš duchovný rast. But if I think this is for Krishna and his devotees, very good thing that I can serve by this devotees, or to keep my body healthy, if it is not over endeavor. Čiže, ale pokiaľ uvažujem, že je to dobré pre Krišnu, pre jeho oddaných, alebo preto, aby som udržoval svoje telo, hej, pokiaľ to není nadmerné úsilie. Yes. Then it's beneficial. Potom to je ako také priaznivé. Yes. That answer your question? Že či to odpovedalo moju otázku. Yes. I have one small thing there. Yes. Then there is for different person or which are in different position is also like a different kind of enjoyment alone. We read that for Kshatriyas there was allow some things and they could enjoy in some way in this world, but because they have some duties and they recreate in some way. So if you can, because this recreation was needed for the duties. Yes. If you can say something about this. Yes. Že ešte ma napadlo, že pre niekoho môže byť ten pôžitok taký, alebo ten oddych je v podstate iný pre každého, ako napríklad my čítame, že tí kšatriovia, oni mali určitý druh pôžitku dovolený, hej, a že či by mohol o tom niečo povedať. Yes. Kshatriyas and of course could eat meat. Že napríklad kšatriovia nemohli jesť mäso. Sorry? Could. Kshatriyas, yes. No? Yes. Kshatriya could eat meat, could gamble. Oni mohli jesť mäso, mohli hazardovať. Could drink wine. Mohli piť víno. Yes. Many things.
they could do. Mnoho vecí nemohli robiť. But it's offensive if we consider that Vaishnava is Brahmana, Kshatriya, Vaishya or Shudra. Ale to je priestupové myslieť, že Vaishnava je Brahmana, Kshatriya, Vaishya alebo Shudra. Yes, it's offense. It's stated as an offense. Že to je priestupok. So Vaishnava is above these social designations. Takže Vaishnava, on je nad týmito sociálnymi zaradeniami. And he doesn't do anything for his pleasure. Takže on nerobí nič pre svoj pôžitok. But does everything for Krishna's pleasure. Ale robí všetko pre ten Krishna pôžitok. This is definition of Vaishnava. Takže to je definícia Vaishnava. Yes. And what is for Krishna's pleasure is defined by our spiritual master. A to, čo je pre Krishnovo potešenie, tak to je definované našim duchovným učiteľom. Yes, Guru, Sadhu and Shastra. Guru, Sadhu a Shastra. And so we vow not to engage in such activities that were allowed for Kshatriyas, for example. Takže my sa nezamestnávame tými činnosťami, ktoré boli určené pre dovolené pre Kshatriyov. Yes. So Vaishnava understands my life. I'm not the master of my life. A Vaishnava on chápe a rozumie tomu, že ja nie som pánom svojho života. As long as we consider the masters of our life, we want to enjoy. Takže pokiaľ my sa považujeme za pánov našich životov, tak my si budeme chcieť užívať. Yes, this is very important to understand. Takže to je veľmi dôležité tomuto porozumieť. I'm a master of my life. Že ja som pánom svojho života. So it's natural that I want to enjoy. Takže je prirodzené, že ja budem si chcieť užívať. I know I want this and I want that. I know. Takže ja chcem toto a ja chcem tamto. But if we understand I'm not the master of my life, ale ak chápeme, že ja nie som pánom svojho života, but Krishna is the master of my life. Ale Krishna je pánom mojho života. My guru is master of my life. Môj guru je pánom mojho života. Yes. Then for a servant it's obvious what he does. He only serves. Takže pre služobníka je zrejme, že čo on má robiť, on iba slúži. And he enjoys what is thrown to him from the table of the master. A on si užíva to, čo je mu hodené z toho stola od toho pána. Yes, like a dog. Ako pes. Understand? So we enjoy what is thrown to us. Takže my si užívame to, čo je nám hodené. This is mentality of a servant. Takže to je mentalita služobníka. Yes. What is not thrown to us, we don't enjoy. Takže to, čo nie nám hodené, tak to si neužívame. Yes. Because we know it's our masters. And if the dog wants to jump on the table and eats from the master's plate, he's bitten. Takže, pretože vieme, že to je pánové, ale ak ten pes skočí na ten tanier toho pána a chce si to užívať, tak on je zbitý. I give this drastic example that we would understand. Tak dal som takýto drastický príklad, aby sme to porozumeli. Yes, we are servants. So this is for master to enjoy. Takže toto je pre pána, aby on si užíval. And if the master sets something for me to enjoy, then I will enjoy. A pokiaľ pán on dá niečo pre mňa, aby som si užíval, tak ja si to môžem potom užiť. And if he doesn't, it's his wish, like a this. keď nie, tak to je jeho želanie a je to takto.
Yes. Therefore, disciples were trained like this. Žiaci, oni sú trénovaní takýmto spôsobom. If the spiritual master didn't call disciples to take prasad, he was fasting. A takže pokiaľ ten duchovný učiteľ nezavolal žiaka, aby sa išiel najesť, tak ten žiak sa postil. Yes, he didn't complain. You forgot to call me, or is prasad ready? Ale nenarieka, že zabudli ste ma zavolať, alebo je už prasada, už je pripravené. No. Yes. We are very spoiled, I can say, in modern world. Takže my sme takí ako spálení v tom modernom svete. Yes. We are trained to think that we are masters. Takže my sme trénovaní, aby sme uvažovali, že sme pánmi. But in reality we are not masters. Ale v realite my nie sme pánmi. Even if we want to be. Dokonca aj keď by ste chceli byť. But if we want to be a devotee, we should realize that I'm just a servant. Ale pokiaľ my sme oddaní, tak by sme to mali realizovať, že sme služobníci. Yes, just a servant and nothing else whatsoever. Iba služobníci a nič iné. And we should act according to this mentality. A mali by sme jednať podľa tejto Yes, mentality. to have a servant mentality. Mať služobnícku mentalitu. So there is no my life. Takže tam není niečo také ako môj život. Yes, it's the Lord is my master, my Guru is my master, and my life is His property. Takže Pán je môjim pánom a Guru je môjim pánom a nie je tam niečo také ako môj život. And He's the master of my life. A on je pánom môjho života. Yes. Hare Krishna. This answers your question. Hare Krishna. Anything else? Ešte má niekto niečo? Yes, please. Ja som chcel ospravedlniť, som to nebolo v začiatku, ale mňa napadlo, že ako dospieť k tej mentalite služobníckej, keď sme vlastne stále trénovaní, že sme tí páni. So I was not here from the beginning, I'm sorry for that, but my question is how to came to this mentality of servant when we doesn't were trained like that. We should willingly take the training. My by sme mali vedome prijať ten tréning. If we don't voluntarily take the training, then there is no hope. Takže pokiaľ my dobrovoľne nepríjmeme ten tréning, tak není nádej. Therefore, we should hear regularly. Preto my by sme mali načúvať pravidelne. From Srila Prabhupada, from other saints. Od Šilu Prabhupádu, od ostatných svetcov. That we understand what is in our interest and what is not. Takže aby sme porozumeli tomu, čo je v našom vlastnom záujme. Because if we think that to be a master is in our interest, we are in great illusion. Lebo pokiaľ my uvažujeme, že byť pánom sám sebe je náš vlastný záujem, tak sme vo veľkej ilúzii. Because we are Tatashta Shakti. Pretože my sme Tatashta Shakti. By our nature we are dependent. Takže našou vlastnou povahou my sme závislí. Tatashta Shakti means that it's a Shakti or energy that is always dependent on some other energy. Tatashta Shakti znamená, že my sme závislí na nejakej inej energii. Either Lord's internal potency, že buď pánovej vnútornej povahe,
spiritual potency, duchovnej povahe, or Lord's external potency, alebo material potency. Externej energii, vonkajšej energii. Yes. So if we think that we are master, that means that we are just crazy, mad. Že pokiaľ my si myslíme, že sme pánmi, tak sme iba blázni. Yes, it's great illusion. Je to veľká ilúzia. There was never a time that you were a master. Nikdy tam nebol čas, doba, kedy ty si bol pánom. You're always the servant. Že ty si vždycky služobníkom. But you have just this illusion that yes, I'm a master. Že ty máš tú ilúziu, že áno, ja som pánom. But you're always beaten. Ale si vždycky ako bitý. You try to enjoy from your master's plate. Ty sa snažíš užívať z toho taniera svojho pána. And you're beaten. Ty si bitý. Life after life. Život za životom. Again. Znova. You want to enjoy my property. Ty si chceš užívať moje vlastníctvo? Yes, yes. So, we should understand. Takže to musíme tomu porozumieť. We have an opportunity to be cured from our madness. Takže my máme tu možnosť byť vyliečení z našho šialenstva. And by regularly hearing and serving, you will be cured. A pravidelným načúvaním a slúžením ty budeš takto potom vyliečený. Without proper hearing and serving, it's not possible. Takže pokiaľ nebudeš správne načúvať a slúžiť, tak to není možné. Yes. Every day you should hear. Každý deň musíš načúvať. Hear from those who inspire your bhakti. Načúvaj o tých, ktorí inšpirujú tvoju bhakti. That inspire you to surrender. Od tých, ktorí ťa inšpirujú odovzdať sa. To completely dedicate your life to Guru and Krishna. Od tých, ktorí úplne, aby si sa úplne odovzdal Guruvi a Krishnovi. And then chant with this mood. A potom spievaj v tejto nálade. If you chant in this mood, then we will cry for Krishna's mercy to cure us from our madness. A keď budeš spievať týmto spôsobom, tak budeš plakať po Krishnovej milosti, aby ťa vyliečil z tohto šialenstva. Because we cannot cure ourselves. Pretože my sa nevieme vyliečiť sami. We need Krishna's help. My potrebujeme Krishnovú pomoc. Krishna's mercy. Krishnovú milosť. Yes. Devi Hiesha Gunamayi Mama Maya Duratyaya. Mama Maya is Duratyaya. My energy, says Krishna, is impossible to overcome. Že Krishna hovorí, že moju energiu to není možné prekonať. Mam Eva, only to me. Iba ku mne. If you surrender only to me, then it's possible. Iba ak sa odovzdáš mne, iba potom je to možné. Because then Krishna takes over your life. Pretože Krishna potom preberie to vedenie v tvojom živote. Otherwise, you will be on your own. Ináč budeš sám za seba. Yes. And you will be beaten all the time. A budeš bitý znova. Yes. Because Maya, this is Maya's job. Pretože to je práca tej ilúzie. Yes. To punish us all the time. Trestalo.
therefore she's ashamed to come in front of the Lord because she has unthankful business. Preto ona sa hanbí prísť pred Pána, lebo ona má takúto nevďačnú prácu. Yes. Yes. So this is a solution. Proper hearing and serving. If you are asked to serve in certain way, we should never decline. Takže toto je riešenie, správne načúvanie, slúženie, a pokiaľ sme požiadaní, aby sme niečo spravili, nejak slúžili, tak by sme nemali odmietnúť nikdy. If there are two things to be done at the same time, then we just ask our authorities to discuss what is to be done. A ak máme urobiť dve veci naraz, tak my v podstate len to diskutujeme s našimi autoritami, že čo má byť správne. Not that we discuss with them. We ask the authorities to discuss among themselves and decide what is to be done. A nie, že my to diskutujeme akože s nimi, ale nech to rozhodnú autority, že čo má byť robené. Yes, we should be trained to be a servant. Že musíme byť trénovaní ako služobníci. Yes. And we should take seriously everything that superior Vaishnavas advise us. A musíme brať vážne to, čo nám starší Vaishnavovia vlastne radia. If some senior Vaishnava advise us something, we should take as our life. Takže pokiaľ nám niečo starší Vaishnava vlastne radí, tak by sme to mali zobrať ako náš život. Even if they are, if we can say, fallen. If they are fallen. A že dokonca, ak aj sme povedali, že oni sú poklesli. For example, I will give you the example of Lord Chaitanya. Ja vám dám napríklad Pána Chaitanya. There was a disciple of Madhavendra Puri. Bol žiak Madhavendra Puriho. Madhavendra Puri was a spiritual master of Lord Chaitanya's guru. Že Madhavendra Puri bol duchovný učiteľ guru a Pána Chaitanya. Yes, of Ishvara Puri. Ishvara Puriho. And he was also the spiritual master of Ramachandra Puri. A on bol tiež duchovný učiteľ Ramachandra Puriho. And Ramachandra Puri was extremely offensive personality. A Ramachandra Puri bol extrémne prístupková osobnosť. He was rejected by Madhavendra Puri. On bol odmietnutý Madhavendrom Purim. He was so audacious that he tried to instruct his guru on his when his guru was on his deathbed. Takže on chcel dávať pokyny, on bol taký drzý, že chcel dávať pokyny svojmu duchovnému učiteľovi, keď už bol dokonca na smrteľnej posteli. Because Madhavendra Puri was in deep love for Krishna. Madhavendra Puri bol v hlbokej láske ku Krishnovi. And in the feelings of separation, he said, when will I see Krishna? I cannot see Krishna. I don't have any relationship with Krishna. A v tej nálade on hovoril, že kedy budem vidieť Krishnu, ja nemám žiadnu lásku ku Krishnovi. And he said, you should, and this Ramachandra Puri, he said to his spiritual master, you should meditate on Brahman. A on ten Ramachandra povedal svojmu duchovnému učiteľovi, že mal by si meditovať nad Brahmanom. Yes. Why do you think of these mundane things? Prečo uvažuješ o týchto svetských veciach? And Madhavendra Puri
said to him, "Get out of here, I don't want to see your face." Yes. And then, yes, you're a fool. Yes. And then this Madhavendra Puri was going around and criticizing devotees. Yes. He was serving prasad to the devotees. And he was forcing devotees to eat more and more and more. They wanted to stop, but he forced them to eat. And then he said, "Just see how these so-called devotees, they overeat." Yeah. And devotees, they love to feed Lord Chaitanya. And then Ramachandra Puri said, "This young sannyasi is just overeating all the time." And then Lord Chaitanya took seriously, although he knew that everyone knew that Ramachandra Puri is fallen. Pán Chaitanya, aj keď on vedel, aj všetci vedeli, že Ramachandra Puri, že on je taký pokleslý. And that he was rejected by his spiritual master. A že bol odmietnutý svojim duchovným učiteľom. But still, Lord Chaitanya considered him his superior because he was a god brother of his spiritual master. A on ho považoval za vyššie postaveného, pretože on bol duchovný brat jeho duchovného učiteľa. And he cut his daily amount of food on half. A on to množstvo, ktoré jedol každý deň, tak on znížil na polovicu. Yes, and then Ramachandra Puri said, this sannyasi is falsely renounced. Ramachandra Puri hovoril, že tak tento sannyasi, on si falošne odrieka. Yes, he shouldn't eat so little. On by nemal jesť toľko málo. And then he saw ants in the place where Lord Chaitanya stayed. A potom tam videl nejakých mravcov, že tam boli na tom mieste, kde pán Chaitanya pobýval. And he said, "Just see, this sannyasi must eat sweets because the ants are crawling here." Takže len sa pozrite, ten sannyasi on musí jesť sladkosti, lebo tu chodia tí mravce. Yes. But if anyone was in India, the ants are crawling everywhere there. Ale ak niekto bol v Indii, tak vie, že mravce tam oni chodia úplne všade. Hare Krishna. But still, Lord Chaitanya took him very seriously. Takže napriek tomu pán Chaitanya to zobral veľmi vážne. And when he left Jagannath Puri, all the devotees were relieved. A keď on odišiel z Jagannath Puri, tak všetci oddaní boli ako mali takú úľavu. My advice is first to hear properly. Takže moja rada je najprv načúvať správne. And chant completely dedicated to the Lord. A spievať úplne s úplnou odovzdanosťou Pánovi. That means don't do anything else but chant. To znamená nerobiť nič iné popri tom čantovaní. During your chanting. Iba čantovať. Don't scroll your phone. Nepozerajte správy na... Switch it off. No sound should come from the phone. Žiadny zvuk by nemal ísť z toho telefónu. And just chant. A iba spievajte.
And don't speak to other devotees during your A chanting. nerozprávajte sa s ďalšími ľuďmi počas jumping. Yes, these are extremely important things. To sú veľmi dôležité veci. Yes. Go to some secluded place and just chant, not to be disturbed by anything, not to be disturbed by any sound, not to be disturbed by any vision, by nothing. Čiže chod na nejaké osamelé miesto a nebuď rozrušovaný ničím, žiadnym zvukom, žiadnou nejakou na niečo, čo tam môže vizuálne rozrušovať. Yes. If you chant like this, then you will be able to connect. Otherwise, it's not possible. Takže keď budeš spievať takto, tak sa budeš vedieť spojiť ináč. Yeah. Yes. Because otherwise your senses will be engaged in outside world. Ináč tie zmysly budú zamestnané v tom vonkajšom svete. Yes, and take seriously especially the words of the saints. A špeciálne zober vážne tie slova srdca. Hare Krishna. So, shall we go to the next theme, or is there any question on this theme? Nejaká otázka ešte k tejto téme, alebo pôjdeme ešte na ďalšiu tému? Yes, it took us more than an hour for this theme, and we have only 25 minutes for the next one. Nám to zabralo dosť času táto téma, takže máme málo už na tú druhú. What do you suggest? Takže čo navrhujete? Maybe there is some questions even not related to this, if there is too short time for this other. What do you think? Čo si myslíte? Ja som navrhol, že ak sú nejaké iné otázky, ktoré sa nemusia stiahovať ako k téme, že ak je príliš málo času ďalšie. There are no urgent questions I can see. Vidím, že tu nie sú nejaké nalievavé otázky. So we can speak on another topic. Takže môžeme ísť k ďalšiemu námetu. Krishna killed in Vatsasura. We didn't mention this, but Krishna caught Vatsasura by his hind legs, and like in the same way, Balaram killed Dhenukasura. Krishna killed Vatsasura in the same way. Krishna vlastne potom zabil toho Vatsasuru podobným spôsobom, ako Balaram zabil Dhenukasuru, že ho chytil za zadné nohy. Yes, so we should pray for Krishna to be able to understand what is proper Krishna consciousness and not engage in childish activities and childish mentality. Takže mali by sme sa modliť ku Krishnovi, aby sme boli schopní rozlíšiť, čo je správne Krishna vedomie a čo nie je taká detská mentalita. Yes, and we should try to be really responsible in our life. Že mali by sme byť veľmi zodpovední v našom živote. To keep our vows. Aby sme držali naše sľuby. And to teach our dependents to be very strong personalities too. Aby sme učili našich tých, ktorí nás závisia, aby boli silné osobnosti tiež. And then in Vrindavan came next demon. A potom prišiel do Vrindavanu ďalší démon. It was called Bakasura. To bol Bakasura. And Bakasura represents duplicity, to pretend to be someone else that we really are. A Bakasura reprezentuje duplicitu alebo dvojakosť, že sme niekto iný, ako v skutočnosti sme. Why Bakasura represents this? A prečo to Bakasura reprezentuje práve toto? Baka means crane. Do you know what is crane? No.
Žerial, yes. Yes. We have the same word in Slovenian. The bird. Takže on predstavil toho vtáka, žerial. Yes. There are 4 principles in spiritual life. Takže sú 4 princípy v duchovnom živote. There are Kakasnana, Bhakti-yoga, Shvanidra, and Alpa Bhojana. Have you heard about this before? Kaka means a crow. Kaka znamená crow. Crow, yes, the bird, crow. Black. How do you say? Vrana. Vrana. We say the same. Yes. Kaka snana. Snana means bathing, yes. Kaka snana znamená bathing of the crow. Kúpanie vrany. Yes, that we should take bath as crow takes bath. Že mali by sme zobrať kúpeľ ako vrana sa kúpe. Yes, that means the crow takes little water in its beak, and throw it here and there, and she's ready to go. Že ona zobere troška vody do toho zobáku na špičku a hodí to na jednu stranu, na druhú stranu a je pripravená ide. Yes, not to stand under the shower half an hour. Nie, že tam stojí pol hodiny pod sprchou. Yes, and singing, and enjoying after the hot shower. Si spievame pod tým a užívame si tú teplú sprchu. But Kakasnana means just little bit that we, of course, we take bath, but just to take bath and nothing more. We just we are ready to serve immediately. Takže my sa sprchujeme, ale kvôli tomu, aby sme sa osprchovali a mohli robiť ako službu hneď za tým a o nič iné tam nejde. This is Kakasnana. Takže to je Kakasnana. And then is Bhakti-dhyana. A potom je Bhakti-dhyana. And what is dhyana? Čo je dhyana? Meditation. Meditácia. And Bhaka means, of course, žerial. Bhaka znamená crane. Ten žerial. Yes, it's a crane. And why Bhakti-dhyana? A prečo to Bhakti-dhyana? Because the crane stands on one leg, completely concentrated what's happening in the water. A pretože ten žerial, on tam stojí na jednej nohe a úplne sa koncentruje, čo sa deje v tej vode. Yes. And there are small fish swimming around him, but he doesn't bother about small fish. A takže on tam, také maličké rybičky tam krúžia okolo nôh, ale on sa nezaujíma o tie malé rybky. And then some big fish comes and he just strikes. A potom príde nejaká veľká ryba a on iba tam tak chytí. Yes. So we should meditate like crane. Takže mali by sme meditovať ako ten žerial. Yes. This is Bhakti-dhyana. Yes. To je Bhakti-dhyana. And Shvanidra. A potom je Shvanidra. And Shva is what? Shva je čo? Pes, yes. A dog. Pes. Aha, pes. A dog, yes. And Nidra? A Nidra? Sleep. Sleep, yes. How does dog sleep? A ako ten pes spí? All day. Yes, sleeps all day, yes. But if you see a dog, he may be sleeping, looks like dead. A takže on, keď sa especially now, it's extremely hot. Keď spí pes, tak on to vypadá, že ako keby bol mŕtvý. Špeciálne teraz, keď je tak teplo. But if there is a small sound, he immediately wakes up and looks what's happened.
Ale ak je tam maličký iba zvuk nejaký, tak on hneď sa prebere a pozerá, čo sa deje. Yes. So we should sleep like this. Že my by sme mali spať takto. We immediately wake up My sa okamžite prebudíme and with full enthusiasm go and serve a Krishna. s plným entuziasmom ideme a slúžime Krishnovi. Yes. Not that we sleep all day long. A nie, že spíme celý deň. And like a bear. Ako medveď. But we should sleep like a dog. Takže mali by sme spať ako pes. And alpa bhojana. Bhojana means eating, and alpa means very little. Alpa bhojana. Bhojana znamená jedenie, a alpa znamená ako veľmi málo. Yes, so we should eat very little, not that we eat like an elephant. Nie, že my jeme ako slon. Hundreds of kgs. Stovky kil. Yes, alpa bhojana. So we discussed this Bakasura. Takže my diskutujeme to Bakasuru. And Bakasura pretends to be a great meditator. A Bakasura, on predstieral, že je veľký meditátor. He's hypocrite, of course. Samozrejme, on bol pokrytec. Because he wants just to enjoy. Pretože on si chcel iba užívať. And not to meditate on Krishna. A on nechcel meditovať na Krishnovi. So, and these demons in our hearts, and of course also in society, are extremely powerful. A títo démoni v našom srdci alebo v spoločnosti, oni sú veľmi mocní. Yes. So they will try to represent their ideas to us, or we ourselves will try to represent ideas that that are ultimately meant for Krishna's destruction. Takže oni sa nám budú snažiť reprezentovať nápady, ktoré sú v konečnom zmysle určené pre Krishnové zničenie. Yes. So Bakasura came and wanted to devour Krishna. He devoured Krishna in the beginning. Takže Bakasura, on prišiel a chcel on chcel zhltnúť ako Krishna. A ho zhltol. Yes. But Krishna, who is extremely sweet and soft. A Krishna, ktorý je extrémne sladký a taký jemný. He became like fire in the throat of this demon. Takže on sa stal takým ako ohňom v tom hrdle toho démona. Yes. So this demon couldn't keep him in his throat, or ate him. He couldn't eat him. Ten démon ho nevedel udržať vo svojom hrdle alebo ho prehltnúť, zjesť. Nitaguru Chandra ki jai. So he just vomited Krishna out. And then he wanted to destroy him by his beak. A on ho chcel potom zničiť tým svojím zobakom. And then Krishna just caught him by his beak and bifurcated him. A Krishna chytil mu ten zobák a ho roztrhol. Yeah. Shri Krishna Bhagavan ki jai. Hare Krishna. So if we will pretend that we are something that we are not, that we are a very advanced personality, or try to delude others with our so-called devotion,
Že ak my budeme predstierať, že sme príliš pokročili, že sme zmiasť iných našou akože takzvanou oddanosťou, then we'll definitely be destroyed in our spiritual life. že my budeme potom zničení v našom duchovnom živote. And it is one of important instructions of our acharyas. A je to jedna z dôležitých pokynov našich ačáriev. To keep away from bad association. Že držať sa ďalej od zlej spoločnosti. Yes, in Upadeshamrita, Rupa Goswami teaches us in 2nd and 3rd verse that we should keep away from jhana sangha. A v Nektári pokynov Rupa Goswami on nás učí v 2. a v 3. verši, že sa máme vyvarovať tej zlej spoločnosti jhana sangha. In second verse he speaks about 6 qualities that destroy bhakti. Že v 2. verši hovorí o 6 kvalitách, ktoré ničia bhakti. And in 3rd verse he speaks about 6 qualities that are beneficial for bhakti. A v tom 3. verši hovorí o 6 veciach, ktoré sú prospešné pre bhakti. So in 2nd verse he says that keeping association of materialists is one of the detrimental things that destroy bhakti. A v tom 2. verši hovorí, že združovať sa s materialistami je neprospešné pre rozvoj bhakti. A zničí bhakti. And in 3rd verse he explains that one of the things that are beneficial for our bhakti is to give up association of such materialists. V ďalšom verši, v tom 3. hovorí, že to, čo je priaznivé pre nás, je vzdať sa tej spoločnosti tých materialistov. And when Bhaktivinoda Thakur defines this jhana sangha, a keď Bhaktivinoda Thakur definuje túto jhana sangu, he explains different aspects of jhana sangha. A on tam rozvádza rôzne aspekty tej jhana sangy. One, of course, is association of materialists. Jedna je samozrejme spoločnosť materialistov. Then one aspect of jhana sangha is association of jnanis. A ďalšia aspekt jhana sangy je spoločnosť ako gyánych. Those who want liberation. Tí, ktorí chcú oslobodenie. And we should know that this desire for liberation is extremely deeply rooted in every living entity. Mali by sme vedieť, že táto túžba po oslobodení je veľmi hlboko zakorenená v srdci každej živej bytosti. Don't think that you are not one amongst them. A nemyslíte si, že nie ste jedným z nich. If we want to be free from any kind of misery, of any kind of pain, ak chceme byť oslobodení od akékoľvek nešťastia alebo bolesti, we want to be, we have this desire for liberation. že my máme túto túžbu po oslobodení. Yes. And if we say, I just want to go home back to Godhead, A my hovoríme, že ja sa chcem ísť späť domov, späť k Bohu. this is desire for liberation. Že to môže byť túžba po tom oslobodení. Don't associate with such people. Že nezdružujte sa s takými ľuďmi. And don't be one of them. A nebuďte jedným z nich. Yes. Otherwise, our devotional service is just Bakasura. Ináč, naša oddaná služba bude iba ako Bakasura. And then the next definition of jhana sangha is dharma dvajis. A ďalšia definícia jhana sangy je dharma dvajis. Dharma dvaja means what? Dharma dvaja, čo znamená? Anyone knows? Dvaja is a flag. Dvaja znamená vlajka. Yes, flag.
And dharma, of course, you all know what is A dharma. dharma, to všetci vieme, čo je. So dharma-dvaji is one who waves the flag of spiritual life. A dharma dvaji znamená ten, ktorý máva tou vlajkou toho duchovného života. Yes, wears tilak on his forehead. Asi tilak na hlavu. Has kantimala around his neck. Asi kantimálu. And wears dhoti or sari. Oblečí si doty alebo sári. And presents himself or herself as a devotee. A prezentuje seba alebo ako daný. Yes, but he has many material ideas in life. Ale má mnoho materiálnych nápadov. And thinks that we shouldn't be a fanatic. A že myslí si, že nemali by sme byť fanatici. And we should be very practical in our spiritual life. Takže mali by sme byť veľmi praktickí v našom duchovnom živote. And don't take everything just by the word. A že nesmieme brať všetko tak za slovo. Yes. So we should act like we feel from our heart. Takže mali by sme jednať tak, ako to cítime z nášho srdca. Yes. Once I was distributing prasad in the temple one Sunday. A ja som distribuoval prasadám v chráme jednu nedeľu. And it was Ekadashi. A bolo Ekadashi. And there was a line of devotees. A bola rád oddaných. And then one said to the other, A jeden povedal druhému, let's go to have pizza. že poďme na pizzu. And the second one said, but today's Ekadashi. Ale dneska je Ekadashi. And the first said, you shouldn't be such a fanatic. A on mu povedal, ty by si nemal byť taký fanatik. So we should keep away from such association. Takže mali by sme sa držať od takej spoločnosti. Yes. Držať ako preč. So we should be sincere in spiritual life. Takže mali by sme byť úprimní v tom duchovnom živote. And try to give up all material desires. A mali by sme sa snažiť vzdať všetkých materiálnych túžieb. Of course, we know that it's impossible for us to do it. Samozrejme, že my vieme, že to je nemožné pre nás spraviť. But we should know that every material desire is detrimental for my spiritual life. Ale mali by sme vedieť, že všetky tie materiálne túžby sú zničujúce pre môj duchovný život. So I want to give them up. Takže ja sa ich chcem vzdať. And if I'm not able to, I just cry to Krishna, please help me. I don't want to have these obstacles in my spiritual life. I want to get rid of them. Takže my by sme sa mali modliť ku Krišnovi, že prosím ťa, pomôž mi vzdať sa ich, že ja ich nechcem v tom mojom duchovnom živote. Yes, but I'm not able to get rid of them. Please help me. Ale nie som schopný sa ich vzdať, tak prosím ťa, pomôž mi. Yeah. And these, of course, are unlimited things, not just these four regulative A principles. to sú neobmedzené množstvo tých vecí, to nie sú len tie 4 regulatívne princípy. Yes. So if you are sincere like this, then Krishna will kill Bakasura. Takže pokiaľ sme úprimní takýmto spôsobom, tak Krishna zabije toho Bakasuru. And otherwise, our spiritual life will be destroyed. Ináč náš duchovný život bude zničený. Yes. As simple as that. Tak jednoduché to je. Yes. Because material desires and bhakti are on the opposite
poles of existence. Pretože materiálne túžby a bhakti to sú na opačných stranách ako tej existencie. Yes. So this should be our desire to get completely attached only to Krishna. Že to by mala byť naša túžba byť úplne pripútaný ku Krishna. Because we cannot be detached completely. Pretože my nemôžeme byť úplne odpútaní. As we discussed, that we are Tatashta Shakti. Ako sme to diskutovali, že my sme tá Tatashta Shakti. We are dependent nature. My sme, máme závislú povahu. So if we will not, we cannot be detached at all, actually. My nemôžeme sa odpútať akože vôbec. Either we will be attached to Maya, Že buď sme pripútaní k Maji, or we will be attached to Krishna. alebo budeme pripútaní ku Krishnovi. There is nothing in between. Takže nie je tam nič medzi tým. Yes. And not any possibility to be free from attachment. A nie je tam možnosť byť zbavený tej pripútanosti. So if we will be attached to Krishna, then we will be detached from Maya naturally. Že ak budeme pripútaní ku Krishnovi, tak prirodzene budeme odpútaní od Maji. But if we will be attached to Maya, we will be naturally detached from Krishna. Ale ak budeme pripútaní k Maji, tak prirodzene budeme odpútaní od Krishny. Hare Krishna. Hare Krishna. So we have Arati now, I believe. Is any time for questions? Je tam ešte otázka na čas na otázky? No. Okay. Okay. So best to have Arati, that Krishna will not wait, we are his servants. Takže najlepšie mať Arati, že aby Krishna mal Arati, tak yes. We are his servants. My sme jeho služobníci. Shila Prabhupada ki jai, Gaura Bhakta Vrinda ki jai, Nitai Gaur Pramanande, Hari Bol.